Podľa odhadov ministerstva školstva do škôl tento rok nastúpilo viac ako 880 tisíc žiakov. Z toho na základných školách viac ako 60 tisíc a na stredných viac ako 50 tisíc prvákov. Tešil si sa do prvej triedy? Áno. A na čo si sa najviac tešil? Že budem mať tu veľa kamarátov a že idem konečne do školy. A čo sa ti teraz zatiaľ najviac páčilo? Že už pôjdem do školy. A poznáš svojich spolužiakov? Zatiaľ ešte nie veľa. Na čo najviac sa teším? Na matematiku. Baví ťa matematika? A už vieš aj niečo prečítať? No ja neviem čítať. Poznáš svojich spolužiakov, spolužiačky? Áno. A máš všetky pomôcky? Áno. Aj školský vák? Alebo tašku? Tašku. Poznáš svojich spolužiakov? Nelka, Miška, Kajka. Ty sa tiež tešil na prvý školský deň? Áno. A poznáš svojich spolužiakov? Poznám. A poznáš ich dobre? Budeš s nimi rád? A čo hovoríš na svoju pani učiteľku? No, uvidíme, ako sa prváci aklimatizujú v nových triedach. Každopádne v Žarnovici, v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa, tento školský rok sa posadilo do lavíc 481 žiakov, z toho 68 prvákov, čo je zhruba o 30 viac ako po minulé roky. Otvárame o jedno oddelenie školského klubu detí viac, čiže máme 5 oddelení. Dnes sa zapisujú ešte detičky doň a uvidíme, či dokážeme uspokojiť aj všetkých rodičov, pretože je tam stanovený limit 26 detí na jedno oddelenie. Takže sa nám to vykryštalizuje a budeme vidieť. No, samozrejme, máme nejaké personálne zmeny, áno, niekto nám odišiel do dôchodku, takže sme aj prijímali nových pedagógov, nových asistentov. Pripravili sme aj materiálno-technické zabezpečenie, čiže nové tabule, zase nejaké interaktívne sme doplňali. Doplňali sme školský nábytok. Aj v základnej škole Andrea Kmeťa v Žarnovici narastli počty žiakov oproti vlaňajšku. Celkovo túto školu bude navštevovať 108 žiakov a z toho do prváckých lavíc si zasadlo 13 prváčikov. No, v prvom rade, a určite ste si všimli, že máme novú vymalovanú fasádu, tak všetci nás chvália, že aký budeme pekní, za čo chceme poďakovať pánovi dekanovi, čo sa o to postaral. Máme vynovenú jednu triedu komplet. Postupne sa snažíme aj ďalšie. V lani sme urobili jednu, teraz zase ďalšiu. No a potom, čo sa týka výchovno-vzdelávacieho procesu, tak máme pripravený ročníkový projekt pre štvrtákov. To bude taká novinka, na čom budú pracovať celý rok. Potom deviatáci absolventskú prácu, kde už pridáme aj anglický jazyk, aby to bolo také trošku viac zaujímavé. No a potom ešte pripravujeme kútik pre výchovnú poradkyňu, kde deti sa budú môcť porozprávať o svojich problémoch, aj o nejakých dobrých veciach, aj zlých, čo ich čaká, aby mali také pekné prostredie. Je taká novinka ešte. No a potom ešte chystáme blokové vyučovania 4-krát do roka na nejaké témy. V Hodruši Hámroch v pondelok do miestnej školy nastúpilo 135 žiakov a z toho do prváckých lavíc zasadne 12 prváčikov. V tomto školskom roku medzi najväčšie zmeny patrí prechod na elektronickú verziu administrácie školskej dokumentácie, čiže prechádzame na elektronickú žiackú knižku, elektronickú triednu knihu a rovnako aj na vlastne evidenciu dochádzky prostredníctvom systému EduPage. Takže to je vlastne taká najväčšia novinka, ktorá nás čaká. Minulý školský rok sme robili také testovacie verzie vlastne tohto, tejto evidencie a tohto roku to spúšťame teda na ostro. A novinka to nebude pre všetkých len na tejto škole, ale všade aj na iných školách, hlavne pre rodičov, ktorí ešte zatiaľ nemali žiadne dieťa v škole. Prvá skúsenosť, budeme sa. A technológie, ti hovoria niečo, poradíš si s tým, myslíš? Ale myslím, že áno. Vysvetľovať si to budete kedy prvýkrát? Asi štvrtok na rodičovskom združení. No, keďže je prvá, tak zatiaľ sa s tým budeme vlastne aj my zoznamovať, ale tak už vieme, o čo ide približne, takže. Áno, lebo však Oliver mi chodí už do 6. triedy a na druhej škole vo zvolenie tamto dve využívajú bežne, takže v pohode. Samozrejme, to som už mala aj pri predĺžších dvoch detičkách, tak nie je s tým problém.
Takže nebudete využívať zaškolovanie? Nie, nie. Všetko nové prináša spočiatku menšie alebo väčšie problémy. Snáď nič horšie ako naučiť sa pracovať s programom EduPage rodičov ani žiakov tento rok nečaká. Veď aj minister školstva vyhlasuje, že tento školský rok už zásadne vyučovanie nenarušia ani covidové opatrenia. Aj keď im na druhej strane zrušili polročné prázdniny, v školských laviciach sa dlho neohrejú. Veď už budúci mesiac ich čakajú jesenné prázdniny. S víkendom a sviatkami 5 dní voľna.